Boží pokoj prajem. Budem hovoriť dneska o pravom a falošnom prorokovi. Aký je medzi nimi rozdiel? Lebo vlastne sa teraz rozmohlo veľa falošných prorokov, prevažne v letnično-charizmatických kruhoch. Ja som tiež charizmatik, tiež si ma používať cez duchovné dary. Ale veľa prišlo falošných prorokov, ktorí vám lichotia. Takže ja začnem hneď s tým, ktorý je pravý Boží prorok. Praví Boží proroci viedli k pokániu. Praví Boží proroci vždycky varovali pred špatnou cestou, zlou cestou. Keď si pozrieme Jeremiáša, Ján Krstiteľ a ďalší iní, nikdy nelichotili. Áno. Hneď Ján Krstiteľ, činte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Pravý Boží prorok varuje ľudí pred zlou náukou, pred zlou cestou a vedie ľudí k pokániu. Čítajte Božie slovo, prorokov, sami to tam máte jasne napísané. Falošný prorok lichotí. Vzbudzuje klamný dobrý dojem. Hej? Lichotí. Boh má s tebou veľké plány. Odsťahuj sa tam a tam. Ja ťa vidím v Prahe. Takže človek zo Slovenska sadne do auta a odsťahuje sa do Prahy, pretože mu to povedal akýsi prorok a Boh mu to potvrdil skrze jednoho verša z Biblie. Otázka je, či to bol Boh, pretože i Satan vie, kde je určitý verš v Biblii. Preto ja všetko, čo sa pýtam Boha, sa pýtam v duchu. Nikdy sa nepýtam nahlas, aby som mala istotu a aby mi neodpovedal ten zlý. A Boh mi dal aj úžasné slovo, druhé príslovie dneska ráno. Ale potom to budem hovoriť. Takže falošný prorok vám bude takéto hovoriť lichvotky a vám bude lichotiť, Boh si ťa bude mocne používať, bude z teba kresťanská celebrita v úvozovkách a tak ďalej. Toto hovorí falošný prorok. Áno. Lenže, čo povedal Ján Krstiteľ o sebe? Ja sa musím omenšovať a on musí rásť. To znamená, Pán Ježiš musí rásť. Nie my, nie kresťanské celebrity, nie poukazovať na kresťanské celebrity, ale na Krista. Pán Ježiš čo povedal? Nepovedal Pán Ježiš, že budem z vás robiť kresťanské celebrity. Pán Ježiš povedal, že budete prenasledovaní pre moje meno. Všetci vás budú nenávidieť pre moje meno, budú vás vydávať na smrť. Tí, ktorí hovoria pravdu, tí sú nenávidení. Tí ich prenasledujú ako mňa. Hej? Proste píšu útočné správy, maily a málo. Ďakujem Bohu, ja už to ignorujem. Už nie je tak, ako to bolo predtým. Pretože vidia, že ignorujem. Exodus 14:14, Boh bude bojovať za vás, buďte len ticho. Takže žiadne kresťanské celebrity Pán Ježiš neprišiel tu tak vyvyšovať. Ale on musí byť vyvýšený, Pán Ježiš Kristus, nie človek. Boh tu není pre nás. My sme tu pre Boha. Toto učí falošný prorok, že na tomto svete sa budeš mať dobre, budeš mať bohatstvo, budeš mať kariéru, budeš mať všetko. Toto je čistý manažment v cirkvi. Boh tu není pre nás, ale my sme tu pre Boha. Boh si nás stvoril pre seba. My sme jeho vlastníctvom, jeho majetkom. My sme otroci Krista, otroci lásky, otroci Božej lásky. To je tak nádherné. To je tak nádherné byť otrokom Ježišovým. Ja som vďačná, ja mu ďakujem. Je mi cťou, ja hovorím, Pane Ježišu, mne je cťou byť tvojim otrokom, tvojou loutkou. Je mi cťou a z lásky k tebe chcem urobiť čokoľvek, keby som mala zomrieť. Ja som tu pre teba, miláčku, nie ty pre mňa. Áno, Ježiš. Tak to je, o tom to je. Nie vyvyšovať človeka a staviať človeka do centra. To musí byť kristocentrické kresťanstvo, nie antropocentrické.
Potom sú falošní proroci, ktorí dávajú väčší dôraz na Ducha Svätého, než na Ježiša Krista. Ja milujem Ducha Svätého. Moja láska. Ale Duch Svätý neprišiel poukazovať na seba, ale na Krista. Pán Ježiš povedal, až príde On, mňa oslávi. Kto dáva väčší dôraz na Ducha Svätého, kto dáva do centra Ducha Svätého a vynecháva Kristov kríž. Ako povedal David Wilkerson, letnice bez Krista. To je špatné, tam prichádza iný duch a tvári sa, ako že je to Duch Svätý a robí tieto rôzne prejavy demonické, ktoré sú príjemné. Potom niekto prichádza k Oteckovi nebeskému bez kríža. To je tiež špatné. My nemôžeme bez Ježiša Krista, bez kríža prichádzať Otcovi nebeskému. My môžeme iba cez Ježiša Krista, jasne hovorí. Ja som tá cesta, pravda a život. Nikto neprichádza Otcovi, neskrze mňa. Jan 14.6. Bez Krista, bez kríža nemôžeme prichádzať Otcovi nebeskému. Toto si uvedomte, lebo už také náuky sú, že idú Otcovi nebeskému a Ježiš je tam, ale v pozadí. Ježiš je niekde v pozadí, lenže centrom všetkého musí byť Ježiš. Ježiš, rozumiete? Cez Ježiša k Oteckovi sa nedostaneme. Boh je láska, je úžasný. Ale Boh je spalujúci oheň, stravujúci oheň. 200-krát v Starom zákone sa píše o Božom hneve. Boh nás miluje vo svojom hneve a hneva sa vo svojej láske. My nemôžeme si len tak dovoľovať. Čokoľvek. My musíme ísť cez kríž Ježiša Krista. Bez kríža, bez Krista sa nedostaneš k Otcovi. Keď budeš ho dávať do pozadia, Kristov kríž, a myslieť si, že máš také privilegia, ako proste neviem, akoby proste jak Ježiš. Áno, my sme, identitu máme v Kristovi. Áno, ale nemôžeme sa hrať na Bohoch na zemi. Rozumiete to? Cez Krista sa nedostaneme k Otcovi. Keď sme ukrytí v Kristu, tu je Kristus. Tu sme my. Keď takto my vyčnievame cez Krista, vyčnievame za Kristom, tak Otec nebeský sa nás nevšimne. Ale my, keď takto sa spojíme s Kristom a ideme za ním, tak Otec nevidí nás, ale Krista. Toto je identita v Kristu. Áno. Ježiš povedal, následujte mňa. Následujte mňa. My musíme všetko cez Krista, cez Kristov kríž, k Otcovi cez Krista, k Duchu Svätému cez Krista, lebo Duch Svätý prišiel oslaviť Krista. Áno. A keď niekto dáva väčší dôraz na Ducha Svätého, tak tedy zarmucuje Ducha Svätého. Ale o tom mám iné videjko. A ja vás teraz prečítam nejaké verše. A ešte ďalší, falošný prorok hovorí, príde prebudenie, bude veľké prebudenie. Prebudenie, áno, my pripravíme Ježišovi Kristovi, my armáda Kristova, pripravíme Ježišovi Kristovi celú zeme guľu obrátenú a Ježiš Kristus príde už do obrateného sveta. Toto hovoria falošní proroci, že príde prebudenie, príde veľké odpadnutie pred druhým príchodom Krista. Lebo Biblia hovorí jasne, idem vám to čítať zo slova. 2. Tesalonickým 2, 1, 3. Pokiaľ ide o príchod nášho Pána Ježiša Krista, okolo ktorého budeme zhromaždení, nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom, veď najprv musí nastať odpadnutie od Boha. Najprv musí nastať odpadnutie od Boha a zjaví sa človek nepravosti, syn zatratenia, Antikrist. Áno. 2. Korinským 11. kapitola 13-15. Sú to totiž falošní apoštoli, lstiví pracovníci, ktorí sa tvária ako Kristovi apoštoli. A nie div, veď sám Satan sa tvári ako anjel svetla. Nie je to nič prekvapujúce, ak sa aj jeho služobníci tvária ako služobníci spravodlivosti. Ich koniec bude primeraný ich skutkom. Na žiadnom inom základe nemôžeme stávať ako na základe apoštolov, ktorí sú v Biblii. Keď prídu nejakí novodobí apoštoli, novodobí proroci, ktorí teraz vychádzajú nejaké hnutie, to je všetko satanova lož. My musíme stávať iba na tom základe, ktorý postavili v Biblii, čo sú v Biblii apoštolovia. Efeským 2.20 hovorí, ste vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, pričom uhoľným kameňom je Ježiš Kristus. My stávame iba na tom základe, ktorý napísali apoštolovia, tí, ktorí sú v Biblii. Na žiadnom inom základe nemôžeme stávať.
Marek 13:5-6. Ježiš hovorí, dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol. Mnohí prídu v mojom mene a budú hovoriť, ja som. A mnohých zvedú. Ja som ten pomazaný, ja som ten vyvolený, ja som ten apoštol novodobý, ja som ten prorok. A mnohých zvedú. Mnohých zvedú. Poloj, grécke slovo, veľké množstvo. Lukáš 18:8. Ale či si človeka nájde na zemi vieru, keď príde. Či nájde vôbec vieru. Vieru v pravú biblickú pravdu a nie nasledovať blúdne učenia. Toto jasne hovorí Biblia. Žiadne prebudenie, také lokálne prebudeníčka, to môžu byť, áno, ale nie celosvetové. 2. Petrov 2:1-2. Medzi Božím ľudom boli aj falošní proroci, ako aj medzi vami budú falošní učitelia, ktorí rozšíria skazonostné náuky, keďže však zaprú aj samého Pána. Čo to znamená? To znamená, že vynechajú Kristov kríž. On bude tam Ježiš niekde v pozadí. Ale oni bez Kristovho kríža, ako som to hovorila, budú chcieť ísť za Otcom nebeským, máte smolu. Bez Kristovho kríža, bez Krista sa k nemu nedostanete. A môže vám anjel svetla sa vydávať za nejakú lásku. Môžete si myslieť, že cítite nejakú Otecka nebeského lásku, ale to cítite koho lásku? Vy, ktorí vynechávate Kristov kríž. Vy necítite Božiu lásku, vy cítite lásku Boha tohto sveta, vy cítite lásku Otca lži, nie Otca nebeského, lebo On sa tvári ako Boh, aby ste vás viedol a nechal v živom učení. Aj On vie sa tváriť ako láska. Ja som zažila, keď to satanové naplnenie bolo. To bolo príjemné. Hej, takže pozor na to. Kto vynecháva Kristov kríž, zaprvé samého Pána, ktorý ich vykúpil, uvalia na seba rýchlu skazu a mnohí budú následovať ich výstrednosti a budú potupovať cestu pravdy. Mnohí budú následovať ich výstrednosti. Mnohí. A už to sa deje. Nedajte sa oklamať satanom. Satan dáva príjemné zážitky, príjemné pocity. I Satan sa tvári ako láska, aby ťa nechal v blúdnom učení. Mnohí. Matúš 24:11-13. Postane mnoho falošných prorokov a zvedú mnohých. Mnoho falošných prorokov. Poloj, grécke slovo. Mnohých zvedú. A pretože sa rozmnoží nepravosť, mnohých vychladne láska. Kto však vytrvá do konca, bude spasený. Bude spasený. Žiadne veľké prebudenie celosvetové. 2. Timoteus 4:3-4. Príde totiž čas, keď ľudia neznesú zdravú náuku, ale podľa vlastných žiadostí sa budú zháňať za učiteľmi, aby im šteklili uši, odvratia sluch od pravdy a priklonia sa k bájam, sladké rečičky. Keď staviate cirkev na ľudskej múdrosti a vychytralosti bez Kristovho kríža, staviate z dreva a slamy. 1. Timoteus 4:1. Duša doslovne hovorí, že v posledných časoch niektorí odpadnú od viery a budú sa približať blúdnych duchov, náuk, démonov, odpadnú od pravej biblickej pravdy. Skutky 20, 29, 30. Ja viem, že po mojom odchode vniknú medzi vás zdraví vlci, ktorí nebudú šetriť stádo, aj spomedzi vás samých postanú muži, ktorí budú hovoriť prevrátene, len aby strhli učeníkov na svoju stranu. Takže prosím vás, kde to máte, píšete v Biblii? Kde sa píše v Biblii, že bude prebudenie? A o takých prorokoch Biblia hovorí takto, Jeremiáš 28:15. Hospodin ťa neposlal, ty si však zapričinil, že sa tento ľud spolieha na lož. Zlorečený je ten, kto sa spolieha na človeka, od Hospodina sa odvracia. Jeremiáš 17:5. Pamätajte, preto mám tento verš pri úvodnej fotke na Facebooku. Ezechiel 22:28. Jej proroci im to zasierajú omietkou, keď podávajú klamné videnia a veštia im lož, keď hovoria, takto praví Hospodin, hoci Hospodin neprehovoril. Jeremiáš 5:31. Proroci prorokujú klamstvo a kňazi vládnu na vlastnú pes, to znamená tí vyvolení v uvozovkách, tí pomazaní, tí vodcovia z vodcovia, vládnu na vlastnú pes. Môjmu ľudu sa to však páči a tým ľuďom sa to páči a nasledujú týchto vodcov z vodcov. Čo urobíte, keď to skončí? Izaiáš 9:15. Vodcovia tohto ľudu sú s vodcami a tí, čo sa dajú nimi viesť, sú odsúdení na záhubu. Dávajte si pozor. Ja stále varujem pred tými zhubcami, falošné učenia. Všade sa to rozmáha ako mor, ako rakovina sa to šíri v kresťanstve. David Wilkerson povedal, pred Kristovým príchodom príde úpadok, masové osúpenie od viery, ktoré bude sprevádzané nástupom ducha Antikrista. Tí, ktorí neprijali lásku k pravde, upadnú do veľkého bludu. Uveria skôr lži ako pravde, odvratia sa od toho, ktorý je pravda a zahynú. Chápete to? To bol Boží muž, David Wilkerson. To bol prorok správny, ktorý kázal
o pokáni a na správnu cestu. Nie o týchto blúdach, prosperity a neviem čo všetko, že Boh je tu pre teba. Nie, Boh tu nie je pre teba, my sme tu pre Boha. Boh si nás stvoril pre seba. A preto neprijali lásku k pravde, aby boli spasení, preto na nich Boh zosiela na nich moc budu, aby uverili lži, 2. Tesalonickým 2:10-11. A dneska ráno mi dal Pán úžasné slovo, pretože už od včera vlastne ma pripravovalo už niekoľko dní na toto videjko. A ja si vždycky čítam príslovia každý deň, aký je dátum. Hej, keď je prvého, tak prvé príslovie, keď druhé príslovie a idem tak stále dokola. A úplne mi to dal k týmto falošným prorokom a vlastne i tým, aby ste si na to dávali pozor, na tých falošných prorokov a tí, ktorí nenasledujú týchto falošných prorokov, vodcov z vodcov. Takže ja vám prečítam určité verše z toho druhého príslovia. Syn môj, ak príjmeš moje výroky a budeš zachovávať moje prikázania a napínať ucho za múdrosťou, prikláňať svoje srdce za rozumnosťou, Hospodin totiž dáva múdrosť a z jeho úst vychádza poznanie a rozumnosť. Lebo múdrosť ti vôjde do srdca a poznanie ti oblaží dušu. Je toto ráno úžasné, lebo múdrosť ti vôjde do srdca a poznanie ti oblaží dušu. Ja, keď som prišla k pravde, keď ma Boh už uviedol do pravdy a uvádza neustále a odhaluje mi tie falošné učenia a tak mám oblaženú dušu, vám poviem, že wow. Lebo keď ste v pravde, pravda pravda vyslobodzuje. A keď ste v tej pravde, tak máte tú dušu oblaženú. Je to ten šalom, ten pokoj, tá oblažená duša. Je to úžasné. Halelujá, lebo múdrosť ti vôjde do srdca a poznanie ti oblaží dušu. Keď máš poznanie v tom, čo je špatné, čo je falošné a to v tom, čo je v práve a vieš, to máš oblaženú dušu. Ja to poznám podľa seba, to je niečo úžasné. Takže keď počúvame Božie slovo, počúvame Boží hlas, keď ideme úzkou cestou v pravde, v jednote pravdy, žiadnych falošných nasledovať nejakých vodcov z vodcov nenasledovať, ale nasledujeme Krista, nie vodcov z vodcov Krista, tak máme ovlaženú dušu, keď ideme v tej pravde. A pokračujem ďalej. Rozvaha bude na tebou bdieť a rozumnosť ťa bude strážiť, aby ťa uchránila od zlej cesty, od človeka, ktorý vraví zvrátenosti, od týchto radobí falošných kresťanov, ktorí hovoria zvrátenosti vodcov z vodcov, od tých, čo zanedbali priame chodníky a vykročili na temné cesty. Chápete to? Oni vykročili na temné cesty, oni vyšli z tej úzkej cesty na širokú, na temné cesty a zachrániť ťa od ženy a od cudzinky s líškavými rečami. Od týchto kresťanov, ktorých ti lichotia, že Boh si ťa mocne použije. Si požehnaná, budeš kresťanská celebrita, cez teba bude veľké prebudenie. Viete, kto robí prebudenie? Duch Svätý, nie človek. Tak pred takýmito liškavými rečami ťa ochráni, ktorá zanechala priateľa svojej mladosti a zabudla na zmluvu svojho Boha, ktorá zanechala úzkú cestu, pravdu a vydala sa na blúdnu cestu, na širokú. Zabudla na zmluvu svojho Boha. Jej dom sa nakláňa k smrti a jej cesty vedú k duchom mŕtvych. Nevráti sa nikto z tých, čo zašli k nej. Nevkročia viac na chodníky života. Keď budete nasledovať týchto vodcov z vodcov, falošných prorokov, apoštolov, to je v Biblii napísané jasné. Nevkročia viac na chodníky života. Preto sa uberaj cestou dobrých a drž sa chodníka spravodlivých. Preto sa uberaj cestou tam, kde je pravda. Pravda Božieho slova. Drž sa pravdy Božieho slova. Nedrž sa učenia človeka. Veď len statoční budú bývať v krajine a bezúhonní v nej zostanú. No bezbožníci budú vyťatí z krajiny a neverní budú z nej vykorenení. Bezbožník nemusí byť len neveriaci, o tom mám videjko. Bezbožník môže byť aj kresťan. Ten, ktorý nežije s Bohom, alebo si myslí, že žije s Bohom, ale ktorý sa nedáva viesť Duchom Svätým. Ktorý nepočúva Boha, ktorý proste počúva človeka, tak to je bezbožník. A neverní budú z nej vykorenení. A neverní, opäť sa to týka kresťanov. Tí
tí, ktorí sú neverní Bohu, tí, ktorí hlásajú rôzne demonické náuky, náuk démony. Ja to stále opakujem dokola, ale nikdy nie je toho dosť. Pretože toľko blúdnych duchov vyšlo, ale teraz sa začal i Satan tvariť, ako Satan sa vždy tvaril ako anjel svetla, ale teraz prišiel s láskou. Boh je láska. Náš Boh je láska. Úžasná láska. Ale náš Boh je aj stravujúci oheň. Nie je len láska. Nemilte sa. Nemilte sa, milovaní. My sme v Kristovi ospravedlnení. Nikto nie je spravodlivý, ale v Kristovi sme ospravedlnení. Áno, pokiaľ nasledujeme Krista. Nie krivé učenia, ale Krista úzkou cestou. Vtedy sme ospravedlnení. Máme odpustenie v Kristovi. A z lásky k nemu, že ho ľúbime, aký je úžasný, že Boh Otec ukázal svoju lásku v Kristovi. Boh Otec ukázal svoju lásku, keď dal svojho syna za nás. Takto ukázal svoju lásku. Ale Satan dneska robí tak, že má tu demonické náuky, je lživé, že poukazuje proste, že následujú lásku, toto, ale vynecháva Krista. Krista dáva trošku na stranu. Nie, že by úplne vynechal. To nie. Ale je tak bokom. My máme nasledovať Krista. Pán Ježiš povedal, následuj mňa. A tým pádom ideme v ceste lásky, pretože Pán Ježiš je láska. Ale láska sa neprejavuje lichotičkami, lichotivými slovami. Môže všetko toto, to tamto. Však Boh ťa miluje. Však on ti odpustil. Nie, láska sa prejavuje tým, že hovoríš ľuďom pravdu. Mám o tom tiež videjko. Pomôžeš. Čokoľvek, akokoľvek. Láska sa prejavuje skutkami, činami, nesladkými rečami. Áno. Ty, že pôjdeš a povieš bratovi, počuje braček, žiješ, že zlé, nie je to správne podľa Biblie, je to špatné, ide zlou cestou, toto je zlé učenie. Pozor na to. Toto sa prejavuje láska, že ho chce zachrániť, aby bol zachránený, aby neskončil v pekle skrz bludného učenia. Potrebuje s niečím pomôcť, tiež pomôžeš. Nie sladké rečíčky. Aj pekné reči, aj keď povieš niekomu, že ho ľúbiš, Kristovou láskou, je to pekné povedať, áno, nehovorím, že nie. Ale nie, že sa tvariť zbožne. Ja som taký svätý za dedinou. Nie, buď tak hovor, ako Pán Ježiš na rovinu. Veci sa majú pomenovať na rovinu. A nie je to tak sa ťuďky-muďky robiť. Lebo ako Jeremiáš vystupoval? Varoval ich, Ján Krstiteľ a ďalší. Ako vystupovali? Ako Pán Ježiš vystupoval? Myslíte, že Pán Ježiš nemiloval farizejov, zákonníkov? Miloval, ale povedal im plemeno zmí, vidíte diabla, vy obilené hroby. Pretože ich miloval, tak im takto hovoril, aby sa spamätali. Aby došli do cieľa. A preto není tu nejaké lichotičky robiť. Následuj Pána Ježiša Krista. Nie živých učiteľov, živých prorokov a týchto lichotiacich. Keď ti lichotí kresťan, že bude z teba nejaký Boží muž, Božia žena a neviem čo, tak to je vec, že to je falošné proroctvo, lebo pravý kresťan varuje pre zlou cestou, pravý kresťan poukazuje na pokánie, vedie k pokániu. Biblia je o tom jasná. Dobre. Dávajte si pozor na tých vodcov z vodcov, lichotníkov, čo sa veľa v týchto charizmatických kruhoch, týchto falošných prorokoch sa utro s nimi pýtal. Ja mám alergiu na to, keď mi by niekto povedal, raz mi jeden povedal, brat, Boh si ťa mocne použije na Českú republiku, aby si ich uvedla do pravdy. Mne to je, viete čo, poviem úprimne, mňa to so mnou to ako, ja som opatrná na toto, nič, nie, proste, a nech sa tak stane, amen, nech pýtajú ľudia k pravde, ale ja neverím človeku. Ja proste nespolieham na človeka a verím to, čo mi Pán ukazuje, vidím to, čo mi Pán ukazuje, čo mi vidím v Biblii a Pán mi ukazuje skrze písmo, hovorí ku mne skrze písmo a úžasné je to, aj mi to potvrdzuje všetko a proste wow. Proste nespolieham sa na žiadneho človeka, tu mám lichotičky, lichotivé pery, ulisné pery,
falošné péry, falošné proroctvá, všetko je to faloš, lož. Dávajte si pozor, prosím vás, milovaní bratia a sestry. Halelúja. Veľa povolaných, málo vyvolených. Nemilte sa. Žiadne prebudenie nebude celosvetové, ale bude celosvetové odpadnutie od pravdy Božieho slova. Biblia je v tom jasná. Už nemám viac tomu, čo dodať. Halelúja, drahý Ježiš, láska moja, ty si taký nádherný a úžasný, ja ťa tak milujem, ja ti túžim po tebe a na veky vekov ti chcem ľúbať nožičky, nechcem nič, Pane. Nechcem nič, len ti ľúbať, poskávať nožičky na veky vekov, Ježiš. A hľadie na tvoj majestát, na tvoju slávu. Ty si ma stvoril pre seba a ja som tu pre teba, nie ty pre mňa. Ja som tu pre teba, Ježiš. Z lásky k tebe chcem robiť všetko, miláčku. Milujem ťa, Ježiš. Halelúja. Pre Krista chcem robiť všetko. Či sa to bude niekomu páčiť, alebo nie, mi to jedno. Ja sa chcem páčiť jemu, nie ľuďom. Ja nechcem, aby si robiť nejakých následovníkov, aby mňa niekto následoval. Nie. Následovať treba Krista. Ja ani nebudem nasledovať, pretože ja som drsná. Hovorím na rovinu, jak sa veci má. Žiadne nasledovanie človeka. Nenasledujte žiadneho človeka. Nasledujte Krista. Zoberte si k srdcu slova, ktoré hovorím. Lebo budete zvedení tí, ktorých nasledujete človeka. A verite týmto falošným prorokom, falošným apoštolom, ktorí sa vydávajú. Takže tak, prajem krásny zbytok dňa. Hľadaj pravdu, hovor pravdu, haj pravdu, keď bude treba ich zlomať za pravdu, ako povedal Ján Hus. Jediný bol v pravde a katolícka cirkev ho upálila. Jediný bol v pravde. V pravde sa ocitne človek častokrát sám. A keby celý svet mi hovoril niečo iné, ale keď čo mne ukazuje Boh, ja sa toho budem držať. Nie je to, čo mi povie nejaký prorok falošný, ale to, čo mi hovorí Boh, môj Boh, ktorý je so mnou vo mne, pre ktorého dýcham, pre ktorého žijem. Moju lásku. Ježiš Kristus, tu kráľu Ježiš Kristus. Ďakujem, sestrička Marika. Tu máme sestričky Mariky. Takže, krásny zbytok dňa a utekaj za Pánom Ježišom, aby ťa uvázal do pravdy.